Hovor. Hi, my name is Johnny and this is Barry SVK. Oh fuck, dostal som to. Takže ja som Barry a po niekom strieľam a ma zabili. Ale to nechajte tak, takže toto je prvý let's play z hry Battlefield Bad Company 2. Vítame vás pri sledovaní a príjemnú zábavu pri vašom mamení. Hej, o mamení. Ty kokso, to je 7 sekúnd čakacia doba, dokedy ma spawne. Ja sa dovtedy môžem aj, vieš čo. Vieš čo, mne to akorát vyhovuje, pretože mám také lagy, že 7 sekúnd je akorát v pohode. Dokedy sa ti znížia. Akurát ma tu prenasleduje tank. Hej, ja som engineer, takže mňa tu prenasleduje, zabili ma zase. Vieš čo, ja ten sekund od začiatku neznášam. Spavnem sa na teba. Ja som mŕtvý, nech sa páči. Tam možno sa spavnem do nebíčka. No, spavnem sa na ten tank. Na Trucka. Čiak sa on volá. Nie, na J-Arda. Ty, vieš čo mi píše kolo tvojho mena? Shit, hneď som dostal hity. Hej, nevadí. Vieš čo mi píše? To čo je toto? Ja som to čo má toto? Neviem, som za tebou. Dobre, sundal som ho. 12 sekúnd. No tak toto bolo fail. Denis, vieš čo mi písal okolo tvojho mena? Čo? Invalid. Čo? Invalid. V zátvorke mi tam píše invalid. No však ja tam mám invalid napísané. Aj ty máš invalid okolo mena napísané. Ale ja nechcem byť invalid, čo som mal? Ja chcem byť ZTP. No tak to je... Za nami sú, Denis, za nami. Videl som na mene. A ty si tu so mnou? Hej, však za tebou behám celý čas. Aha, taký padak. To určite nechce nás zastreliť, to určite nie. Niekto je v tom dome, prekvapko. Jej, rakety. Denis, help me, ja strieľam na prázdno do domu. Nie, či tam takto. Ja som do ňou robil dieru. Díky. Za tebou! Ty, to bolo dobré. Teba zabili. Získal som medaile. Nejaké. Nikoho strieľam. Mám na vec, že ty máš medailu a tvoj partner skapa. Veď som ťa obránil som ťa, nekryť na mňa, prosím. Počuj, tak ja tu robím poriadok s tými budovami. Aby nemali... Niekto po mne strieľa, niekto po mne zabil ma. Aha, tam takto je. Hej, wow, všimol som si, keď do mňa strieľam. Ty si taký vnímavý. Ty, vieš čo? To čakáte do... Ty vole, to ja by som potreboval teleskop na snajperku, aby som niekoho trafil. Denis, ako... No, J.R., to je jedno. Nechcem ti nič hovoriť, ale ten, čo ťa zabil, stal priamo za tebou. Si ho nevšimol. Nie, len tu jeden typek sa opiera o strom teraz. Ale, pohoda, klídek si dáno. Ale ja neviem, kde som kolo veľkej ruly, poď ku mne. Čakaj ma, hľadám rulu. Pánenky, koľko ich tu je? Však daj veľkú rulu. Ne, počkaj, jak sa povie v spisovne rula? Čakaj, už som našla nejakého invalida. No tak to nie som ja! First kill. Dobrý som. Hej, aj mňa veľa kill. Ty kokso, to vždy asi keď ťa takto zabije, čakacia doba čím ďalej väčšia. Mal som you can spawn in 7 sekúnd. Už mám you can spawn in 11 sekúnd. Možno sa dopracujem aj v minúte. Takým tempom. Vieš čo, ja si dám asi engineera, alebo ma to, alebo si nedám, alebo si dám medika, alebo si dám asfalta, ale už mám nul. Ja tu čupím a čakám na teba. Aha, we don't wanna back in hell. Ty kráso. Aha, tam takto je. Kde? Presne tam, trafil som ho. Pozor, idú tu kempy. Kde? Sundal si ho? Nie. Lebo je tu vedľa nás. Ukazuje mi to, že tu je niekto vedľa nás. Vidím, všimol som si. Ja sa skriem do toho tu bunkru. Budem ako na Minecrafte. Nechoďte. Aha, mňa tu nechaj. Však čo? Nie, však ja ťa zachránim, neboj sa. Ale hovorím, posraný smiech. Jaj, oni mi ničo môj domček. Choďte preč. To nie je Perníková chalúbka. Však to som ja. Prebaď. Fuck. To som ide tu tank. Ja do mojej Perníkovej. Dobrý som, a teraz kapem. Pomoc. Keby si bol môj Perníkovej, nič by sa ti nestalo. No a môj Perníkovú ničili. Aj so mnou. Tvoja Perníková chalúbka je vážne Perníková. A ja som nemohol za to, dostanú na nich chuť. Dobrý som, ne? Hej, Petka, ale ten tank krúži okolo teba, jak vidím. Spálim sa na teba.
Samopálom ho rozbijam. A ty si dobrý. On z neho vyskočil. No, a niekto mi dal, ty, to nie je možné. Ja mám toľko umrtí, že to na videu už bude bežná rutina. To budeme vystriehovať. Už len. Mám, ja tu točím let's play. trošku menší fail, ale dobre. Ja tu točím let's play. Budem spievať, že by ste si nič Všetko bude na internete, takže by som poprosil zdržanlivosť. Ja spievam, veľmi skôrdu ti nerozpráva. Nic si nevšímajte, ja len spievam. Spievam tak niečo. Ja, niekto tu po mne strieľa. Wow, ja som si strel bazuku pod nohy. Ty si dobrý? A zabil som ho, ale ja som prežil. Ty si dobrý? Aha, nie, moja už prečo. dobrý. Ty kráso. Neviem, kde je. A tu je, sorry, to. Zhyň, diable! Zhyň! Tak, toto bude na videu fakt epic fail. Toto dnes, keď si pozrieš. Mám bazuku a netrafím ani rímska 5 Ja som za ním bežal pištoľom, na boje mi nedošli a ja blbeček som vyťahol nôž. Vieš, to je ako rozum. Jediný Barry môže toto vymyslieť. Je tu niekto kolo mňa je? Vyskočím na ňo z boku? Prekvapím ho. Ja neviem, ja sa zdávam, ja beriem toto najväčšie, čo tu existuje. Zober mňa na plecia. Tak toto. Jaj, more! A to je môj, ja po ňom strieľam, mácham po ňom s nožom. Strieľam, sekám po ňom s nožom. Denis, oni sem idú a ja som zatempený, ale dávam samé Ale kily. ja hovno vidím. Však dobre, ale po mne strieľajú, to je jedno. Strieľaj po všetkom, čo vidíš, aj čo nevidíš. Strieľam teraz do mulika s bazúkou, vieš? Myslíš si, že to je Som v normálne? domčeku, dajakom A ja nebezpečnom. som v domčeku. A vidím tu tank, idem ho odstrieľať. Zhyň, diable! Zhyň! Killing an enemy! Niekto je za mnou. Tak to je blbý. To čo sa tu robí? Transformery tady behajú? Hej, prešli sme z... No tak som dostal smrť. Barry. No neviem, nevšimol som si, aké mám skore. Ale viem, že tam je to trošku husté. A nie, že trošku, ale viac husté. Asi si bereme asálka. Tutum. Ty ešte žiješ? Nie. Bohužiaľ nie. Neviem, je to smutná udalosť. Ale... Ja... Do prdele. Píp! To je cenzúra. Píp. Používaj cenzúru. Že do píp. Do píp, ty píp. Prečo tu píp? Bodaj ty píp. Možno tak vypípame aj 5 minút.